No tome, kde sú náboje? Tu mám niekde náboje, že? There is ammunition here. More bullets. Kde to ideš? Ty spy. Myslím, že tady to sa dá prejsť, ale... Kozi, mám tiež iba granáty. Kto to tu háže granáty? Ja. The enemy is armed with knives. Rest in peace. Come on. Quick and quick. A clean shot. Koľko tento, táto A2000 nemá žiadny recoil? Však to strieľa tak, jak to držíš. To je veľká pecka. A do ostrel to má celkom dobrý. Prečo to nepoužívam? Fakt žiadny recoil, kamaráde. Buď mám taký dobrý loadout. Táto moja, tak tá má riadný. To schytal celý magazín. Môžete to aj nabíjať, jak oni. Jak malý boh. Aha, tu sú na B. Máš pravdu. Mám potrebovať, lebo... Koko, to čo mám za loda? Čo to tak rýchlo nabíja? Prosím? Kúkaj na to, jak to rýchlo nabíja, pozeraj. To ja potrebujem. Hej, hej. Ja by som to chcel, aby som to čo je rýchlo. Ale zase, keď toto, to je to easy, taký starý. To len aby všetci vedeli, že to hráme na insane. A ešte furt sa držíme jak úplný majstri, podľa mňa. To sa ale netrafíme, čo? I'm not scared of you, asshole. To kto? Čím to čo? Ma cez tú látku ma strieľal. To nečakal, že príde z toho tam. Aha, tu je niekde snajperík. Ježiš, aký lucky shot. A ďalší. A či to je také presné? Kokozno. Slepý som. Nejaké to je presné do piče, to sú náboje. Don't get your head blown off. Všetko nad neho strieľam. Plamenomet. Tento ma jebol. Aaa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 
No choď okolo. Ide za tebou. Takže kľudne choď okolo. Už zdochol. Počkaj, ne, žije ešte. Ide naspäť. Ešte mám takú polovicu. Strel mu do tých tankov. Však hej, ale... Ide na opačnú stranu, môžem aj revivnúť. Poď. On ide úplne do matere, piče. Myslíš, že čo robím? Dobre. Len hovorím, že ide do... To čo, prečo som... Jak ma zabil? Neviem. Jaj, to bukla, tá červen, ten kanister. Koko, to jak natrafil.
Lebo však furt ťa videl napríklad preto. A čože ma videl? No, však furt na teba mi jebol. A ja som mu vysolil celý zásobník do toho tanku a ten nejebol. To je tiež taký zázrak. No pome. Vyber si tú tvoju smrti zbraň. Dám si to teraz bez zameriavača. Ale aj tak je pomalé. Ja mám asi rýchly reload a... Mám tu ináč celkom problémy do piče ešte aj s obsom. Neboj sa, hneď ti s tým pomôžem. Do piči, nepomôžem. Ja som. Nedobrú pušku, ne som na ňu zvyknutý. Toto mám bez zameriavača, je to lepšie. No veď aj ja som si dal bez, ale musím si na to zvyknúť. Kokot, jak ma mohol... Ježiši Kriste. Už je pri mne. Som dole. Viem, že tebe to treba vždy povedať. No, jasno, že to si previdel. Kto ťa tu zabil? Taký jeden piču stadia to prebehol, neviem, či nežije ešte. Tu je. Beyond the grave, kamarád. Beyond the grave. Ty pičus. Toto to však netrafí ho? Čo to jaký presne? Explosives here! Tu sú náboje. More bullets! No, som sa trošku zastrieľal. Rest in peace! Reloading! RPG! Ten ťa dal dole. Predstav si. Ja som totiž to asi strieľal už do mŕtvého, len ten nechcel padnúť. Tancoval. Tu bude ten... Ale jebol som do vody. To ty si trafil? No ja? Ty kokot, veľká náhoda. Idú za ním. To môžeš vyjebať aj celý zásobník do piča, aj tak mi netrafíš. Tento tu. Jebol som dole. Kde si? Do piče. Za stenou. Pozor, je tu jeden. Ty si hore na poschodí? Čo tam robíš? Ne, dole som tu, na som dole. A piču, ja ťa vidím hore. Ja ťa vidím ešte hore. Tak to je veľmi divné. Pes. Ktorého nevidím, do piče, neviditeľný pes. Kokot, ghost dog, kamaráde, to je ghost dog, poď mi pomôcť. Ja to mám neviditeľného psa. Ne, ja ho vidím. Ja. Kamaráde, Ghostbusters. Level 3, Marksmas. Aj, to je heavy. Jože, kto to do mňa šije? Opravujem ti tu ony, ten generátor. Pozor, ide tam nejaký červený. Jaj, tam červený idú. Čo je červený? Nebýt.
Armored one comes. Grenade out. Reloading. Piče, granátom som ho dal dole. To je asi prvýkrát, čo použijem granát. Čo mi nepičuješ za to? No kde sú? Ešte jeden tu bude podľa mňa nejaký kokot. Poď sem. Počkaj, ne. Nechcem si šotnúť. Jeden tu ešte je, poďme ho nájsť. O toho zabiť. Ježiš, ak... Na čo ťa volám? Už idem. Jaja, že si chceš oné. Najlepšia je tá hudba, aké by sme zlíhali na konci. Termakasy! Ale sranda je, že ja som stal pred ním. On nezamieral. On šupoval do toho generátora a mňa to nezabíjalo. No, idem sa vyšťať.